cyklotrasa, miestna železničná trať Vrbové. Takto tu nejako prezentovali. Je to cyklotrasa po bývalej železničnej trati, nevyužívanej, a takto to si myslím. Takže bolo to minulý rok v máji spustené slávnostne a tieto slávne stĺpiky posadené, to teda nie je Boh vie čo. Dobre, takže vyrážame. Momentálne máme nejakých 700 metrov zo stanice prejduté a uvidíme, aké to bude. Aké to bude, lepšie povedané spisovne. No momentálne tam bolo napísané, že po tejto cyklotrase prešlo 88 000 cyklistov od postavenia, tak to je pekné číslo. No a vyzerá, že ideme proti vetru. Nie je to veľký vietor, ale trošku to tahá proti nám. A vyzerá to tak, že Piešťan ideme trochu v miernom protivetre, ale potom Nové Mesto, Trenčín a Trenčín-Púchov by to malo byť spravené po vetre, ak si to užijeme. No dobre. Tak toto nie je nič také zaujímavé, tak sa prihlásime pri nejakom lepšom úseku. Atraktívnejšom. Myslel, že to bude vyššie na slnku, ale je to také tienené trošku starými stromami, takže celkom dobre. Momentálne je 10 hodín 19 minút. Na teplota okolo 18 stupňov 19. Takže ideálne na takúto prechádzku piešťanským regiónom. No. Títo cyklisti sa teda moc nejako nesnažia. Takže nikde nikoho a predsa jeden cyklista sa tu našiel nejaký. Dodržujem presne rýchlosť 25. To sa patrí na správneho cyklistu. Takže takto nejako.